Čerstvá porcia toho najzaujímavejšieho z regiónu je opäť tu. Začínajú sa správy z raja. Vitajte. Dnes uvidíte, čo spôsobilo husté sneženie na cestách v Žilinskom kraji. Ukážeme vám, že pomáhať môžu aj ľudia, ktorí sami nič nemajú. A prezradíme niečo zo súkromia trénera rajských basketbalistov. Žilinský kraj opäť trápi husté sneženie. Pre kamiony bola neprejazdná cesta medzi Bičou a Makovom. Kolóny sa vytvárali pod Strečnom, medzi Kráľovanmi a Martinom a problémy boli aj na ďalších úsekoch. Mimoriadnu situáciu muselo vyhlásiť 9 obcí. Sneženie má počas noci ešte zintenzívniť. V najbližších hodinách potrápi Slovákov husté sneženie. Na území Žilinského kraja má pripadnúť do 30 cm nového snehu. Počas noci majú snehové zrážky nabrať na intenzite. Mimoriadnu situáciu vyhlásilo niekoľko obcí Žilinského kraja. Aj keď sú cestári v plnej pohotovosti, väčšina vozoviek je pre husté sneženie do niekoľkých minút opäť zasypaná. Aktuálne prechádza cez Slovensko poveternostný front, ktorý smeruje od západu smerom na východ. Už v noci začalo snežiť v západných častiach Slovenska, ale také vydatnejšie sneženie od západu zasiahlo Slovensko až ráno. S najväčšou snehovou nádielkou sa musia popasovať najmä na Orave a Kysuciach. Zo sneženia, ktoré zasiahlo Slovensko hneď po novom roku, máme údaje o výške snehovej pokrývky napríklad na Orave. Dnes ráno napríklad v Oravskej lesnej dosiahla výška snehovej pokrývky 77 cm. V rovnakom čase namerali v Liesku 37 cm. V Turčianskych Tepliciach mali dnes ráno 13 cm snehu a v Dolnom Hričove 15 cm. Snehová kalamita trápi vodičov vo všetkých častiach kraja. Problémy majú najmä kamióny. Najťažšie prejazdné sú naďalej cesty v okrese Čadca. Jednoduché to nemajú ani obyvatelia odľahlých obcí. Ohrňače sa do niektorých častí vôbec nedostanú. Ale vidíte, no ale podľa mňa sú ešte horšie aj hore, ako Slútiše. Tam sú tie kopanice, takže je to tam dosť také vážnejšie isto. O mnoho nám, lebo tuto ešte cestári prejdú, ale tam čo sú po tých osadách. Aktuálne platí na väčšine územia prvý stupeň meteorologických výstrah. Okrem sneženia aj kvôli vytváraniu snehových jazykov a závejov. Napriek kalamitnej situácii sa však nájdú odvážlivci, ktorí na frekventovanej ceste jazdia na bicykli. Pre televíziu Raj Anna Mazreku. Husté sneženie nespôsobuje komplikácie len na našich cestách. Podmienky sa zhoršujú aj na horách. Ferata na Martinskej hole je dočasne zatvorená, a to z dôvodu hrozby padania lavín. Na hrebení Lúčanskej Malej Fatry sú podmienky pre turistiku nevhodné. Vplyvom silného vetra je snehová pokrývka v Malej Fatre nerovnomerne rozložená. Na svahoch s južnou orientáciou preto hrozí veľké lavínové nebezpečenstvo. Záchranári odporúčajú pohybovať sa len na trasách, ktoré sú vyznačené tyčovým značením. Z dôvodu bezpečnosti je žltý chodník Medziholie stohové sedlo uzatvorený. Vo Veľkej Fatre vo výške nad 1000 metrov nad morom je od 60 do 100 cm snehu. Niektoré časti chodníkov sú šmiklavé, peší pohyb vo vysokohorskom prostredí sa preto pre vysokú snehovú pokrývku neodporúča. Pozor treba dávať na snehom nafúkané plochy. Hrozí tu zvýšené riziko odtrhnutia doskovej lavíny. Príbeh Františka Olšiaka a jeho dcery Fazulky z nášho spravodajstva dobre poznáte. Pred Vianocami ho prekvapil záujem dvoch ľudí, ktorí mu chceli pomôcť napriek tomu, že sami majú prázdne vrecká. Pán František, ktorý zháňa peniaze pre chorú dcérku, stretáva pri radnici rôznych ľudí. Na dvoch netradičných darcov zrejme len tak ľahko nezabudne. Odkedy tam stávam, tak dosť, tak pravidelne chodia takí dvaja bezdomovci okolo mňa a ma to až zaskočilo, mňa to potom aj rozplakalo. Vždycky, keď išli okolo mňa, 2-3 centy mi hodili do kasičky a robili to dlhodobo. Keď nemali peniažky, že nehodili centiky, tak sa aspoň opýtali, že ako sa má Fazulka. Potom som ani nechcel od nich, že oni potrebujú. Oni, nie, to vaša dcerka potrebuje. Pán Františka dojalo, že mu chceli pomôcť ľudia, ktorí sami takmer nič nemajú. Koľko razy, keď som videl nejakých ľudí, išli okolo mňa arogantne, že ako keby som bol odpad a práve hen taký človek, ktorý je odkazaný na pomoc druhých, tak on si otrhne, nekúpi si alkohol, ale pomôže takto cerke. Za prejavenie úcty a pomoci darovala rodina Olšiakova bezdomovcom aspoň stan na zimu. Podľa pána Olšiaka by mali v noci prespávať niekde v týchto miestach. Že mali kedysika
nejakú chatrč alebo nejakú niečo z dreva postavené, ako sú zahradkárske oblasti na Dubni. Len to, že im búrali či čo. A mňa sa to tak dotklo, že teraz, keď nám vlastne ku Vianocám ľudia začínali viacej pomáhať, či finančne, alebo materiálne, tak vždycky sme čosi vytriedili aj pre nich, lebo im sa teraz nedarí, no tak zase my pomáhame im. My sme spomínaného bezdomovca našli v centre mesta Žilina. Schovával sa pred snehom a zimou v jednom z obchodných centier. Na kameru rozprávať nechcel. Dozvedeli sme sa však, že ešte pred Vianocami sa aj so ženou rodine pána Olšiaka ozvali opäť. Fazulke dali takého anielika pekného a aj potom ku Vianocám zase mi telefonoval, že majú darčeky pre naše deti, tak nám dali takého pekného Mikuláša na takých saniach. Ja keď som začínal vlastne, že som prvýkrát išiel na ulicu, tak sa ma to strašne veľmi emotívne dotýkalo. Ja som preplakal aj večery. To isté sa mi stalo, že oni bezdomovci a dajú to. A potom som si spomenul na Fazulku, ako trpí v nemocnici a že takíto dobrí ľudia sa nájdu, no zase som tam plakal. Pre televíziu Raj, Zuzana Gadušová. Na rozdiel od predchádzajúceho roka, kedy nebol otvorený ani jeden nový úsek diaľnice či rýchlostnej cesty, v tom aktuálnom sa podľa plánov Národnej diaľničnej spoločnosti majú do užívania odovzdať dva diaľničné úseky s celkovou dĺžkou 28 kilometrov. V prvom polroku by mal byť dokončený úsek D1 Hričovské podhradie Lietavská Lúčka s tunelmi Oučiarsko a Žilina a tiež privádzač D1 Lietavská Lúčka Žilina. Tu môže byť problémom meškajúca výstavba tunela Višňové. Dokončenie úsekov D1 privádzača, ako aj križovatky v tomto roku, bude závisieť od ďalšieho postupu stavebných prác. Koncom roka má byť ako jeden z mála načas hotový úsek D1 Budimír-Bidovce. Národná diaľničná spoločnosť má v súčasnosti vo výstavbe 6 diaľničných úsekov. Práce meškajú na troch z nich, najviac na úseku Hubová-Ivachnová. Pôvodný termín leto 2017 sa posunul až na rok 2022. Po PET-fľašiach a plechovkách sa chce Ministerstvo životného prostredia zamerať aj na viacvrstvové kombinované materiály, do akých sa balí mlieko či džúsy. Koncept zálohovania tetrapakov chce ministerstvo vypracovať do roku 2022. V komunálnom odpade tvoria 1,33% hmotnosti. Výrobcovia a odpadári sa k nej postavili rovnako odmietavo ako k zálohovaniu PET-fliaš. Argumentujú aj tým, že zálohované obaly nebudú opätovne použité a preto opatrenie nebude predchádzať vzniku odpadov, ako je cieľom ministerstva. Podľa novej zmluvy bude futbalový brankár Miloš Volešák pôsobiť pod Dubňom až do roku 2020. Skúsený 34-ročný gólman sa s vedením klubu MŠK Žilina, kde pôsobí už 5. sezónu, dohodol v úvode zimnej prípravy. Dlhoročná brankárska jednotka Šošonov je aktuálne v novej pozícii náhradníka, no stále chce svojimi skúsenosťami pomôcť spoluhráčom a prebojovať sa aj na trávnik. V žltozelenom drese odchytal 139 zápasov. Pri kormidle rajských basketbalistov je tréner Ivan Kurila už rok. Za ten čas pre našu televíziu poskytol niekoľko rozhovorov, no v tom aktuálnom nám prezradí viac zo svojho súkromia. Rodák z Gelnice si do Žiliny našiel cestu v rozbehnutej sezóne, keď sa basketbalový tým vrátil medzi elitu. Kurila pritom už raz ponuku na koučovanie Žiliny dostal, vtedy však ponuku odmietol. Preto som vnútorne tak cítil, že asi teraz je ten správny čas sa vrátiť späť do Žiliny. Kurila tvrdí, že nerad naskakuje do rozbehnutého vlaku. Okrem prebudovania kádru musel v rajskom týme zmeniť aj prístup jednotlivcov. Tak ako dneska, keď sú tu americkí hráči, či je to DeAndre Dixon alebo Trevon Jackson, ktorí žijú pre Žilinu, ktorí sú nastavení pre trénovanie, pre prístup, tak tomu tak v tom januári od niektorých nebolo. Chýbajúce športoviská trápia aj basketbalistov. O športovú halu sa totiž delia s ďalšími klubmi a preto trénujú aj v telocvični na internátoch. Sú kluby, ktoré keď skončia tréning, tí hráči si môžu ešte príklad strieľať na koš. Majú dostatok času, trénujú tam juniori.
tu bohužiaľ skončí nám tréning, no musíme vyprázdniť tú pozíciu ďalšiemu týmu. Čiže toto sú také veci, s ktorými som sa ja minulosti nestretol. A ja verím, že sa v blízkej budúcnosti práve v Žiline vyriešia, lebo sú správne nastavené. Kurila je športovec s telom aj dušou. V kariére sa nevenoval len basketbalu, ale pôsobil aj vo futbalovom klube MFK Ružomberok ako športový riaditeľ. Videl som, ako sa to správne s mládežou robí vo futbale, lebo viem, že aj Žilina veľmi na tom pracuje na mládežskom futbale. A to sú veci, to sú skúsenosti, ktoré som si zobral aj do budúcna. Druhú časť rozhovoru si môžete pozrieť už zajtra v našom spravodajstve. HK Dukla Trenčín hľadá do svojho útoku posilu za zraneného Mária Bližňáka. Manažment zalovil v ruských vodách a k vojakom tak prichádza skúsený Dmitrij Obuchov, ktorý v KHL odohral takmer 500 zápasov. Klub sa s robustným krídelníkom dohodol, že si ho odskúša na 5 zápasoch, počas ktorých musí presvedčiť o svojej kvalite. Tento týždeň sa už Obuchov stihol zapojiť do tréningového procesu. Zajtra môžeme opäť čakať sneženie. Teploty vystúpia cez deň na maximálne 0 stupňov. V noci sa ochladí na minus 4 stupne Celzia. Touto informáciou sme program dnešných správ z Raja vyčerpali. Veríme, že nám zachováte priazeň a tešíme sa na vás opäť zajtra o 18:45. Pekný večer.